Do 19. ročníka Eko roku sa zapojilo zhruba 3000 žiakov. V súčinnosti s učiteľmi posilňovali svoje zručnosti v oblasti ochrany prírody a životného prostredia. Pod titulom tohto ročníka bolo Otvorme oči. Otvorme oči všetkým, nielen sebe, ale aj ostatným ľuďom, čo sa okolo nás deje. A keď otvoríme oči, tak vidíme, kde môžeme pomôcť, čo môžeme urobiť a čo môžeme zachrániť. Počas tohto ročníka si každá škola zvolila svoj individuálny program, preto boli aktivity pestré a bolo ich veľa. Deti napríklad prešívali staré oblečenie na nové a urobili módnu prehliadku, realizovali projekty zamerané na záchranu zvierat. Sadili rastlinky, učili sa rozoznávať čaje, ochutnávať čaje, čistili prírodu a zbierali sa staré eko spotrebiče, zbierali sa baterky, zbierali sa samozrejme papier. Výsledkom toho bolo 8641 kg vyzbieraného papiera, čím žiaci zachránili 146 stromov. Na recykláciu priniesli 121 kusov mobilných telefónov, 841 kg starých elektrospotrebičov a 213 kg batérií. V základnej škole Šafárika sa napríklad venovali aj problematike opustených mačiek. Deti urobili zbierku na pomoc neziskovej organizácii Prievidská labka. Vyzbierali 300 eur. Dostali sme hádanku, ktorú sme mohli vyriešiť do 31. marca. Správne odpovede putovali teda do zlosovania o pekné ceny. Hádanka znela: jedna žena, 25 mačík a jeden cieľ. A odpovedou bol práve nezisková organizácia Prievidská labka. A na to sme potom zbierali peniaze. Podľa mňa je to akože celkom zaujímavá téma, náhodou v okolí, že sa zaoberáme o zem a snažíme sa ho ešte ako zachrániť tak či tak. Vedľa pódia sme zastihli deti prvého stupňa základnej školy Malonec Palska. Chystali sa na vystúpenie so svojím ekodivadielkom. Čo to znamená, že eko? Recyklácia. A recyklácia je čo? Keď triedíme odpad. Ekorok realizuje mesto Prievidza v spolupráci s Centrom voľného času a finančnou podporou spoločnosti Nestlé Slovensko v celkovej výške 8000 eur. Mne sa páčili jednotlivé programy, ktoré pripravili základné školy a myslím si, že aj tie projekty, ktoré zrealizovali, boli zmysluplné. Dúfam, že tých pár eur pomohlo na to, aby sme si zase zlepšili nejaké prostredie v okolí mesta Prievidza. Tých aktivít bolo hodne, bolo ich veľa a mám taký pocit, že 19. ročník veľmi, veľmi úspešne prebehol a nás len na meste teší, že sme sa dohodli predbežne, že bude aj 20. výročný ročník. My sa tešíme z toho, že naozaj zapájame malé deti, pretože vieme, že treba začať od tých najmenších a zem máme len jednu, takže potrebujeme, aby ju chránili všetci a hlavne teda, aby sa to naučili naše deti. A už možno, že potom ešte zapojenie nejakých stredných škôl by nebolo na škodu a aby sa pokračovalo samozrejme aj u tých starších.